Vážený, prenádherný, epický a týmto videom môžete zaujať občania. Dnes som sa rozhodol zistiť, či som nie len mentálne retardovaný, ale či náhodou som nie aj emočne retardovaný. Tak bez ďalšieho zdržiavania, poďme sa hneď do toho pustiť. Ťuk. Táto tvár vyjadruje trapas, strach, smútok alebo prekvapenie. Znamená to, že krčí krk a je taká dopredu a má oči také celé dovšadiaľ. Ako keby povedal nejakú absolútnu pičovinu pred 2000 ľuďmi, tak za mňa jednoznačne trapas. Úplne, že jednoznačne trapas. Strach neexistuje, nie je taká, že... Keby si bol aj vystrašený, by nekrčila tých... Do piče! By nekrčila tak tým krkom. Jednoznačne to nemôže byť strach. Smútok to nie je isto a prekvapenie to nie je isto. Bam! Zle. Takže toto je strach? Prosím pekne. Jak toto môže byť strach? Však to nedáva absolútne žiaden zmysel. Ja ti hovorím, aby som sa takto tváril, keby do piče som sa dosral na verejnosti. Presne takto by som sa tváril, keby som normálne pustil do gati na verejnosti a tieklo by mi normálne hovno postehne. Toto je presne tá tvár, ktorú by som spravil. No im to jebe na hlavu. Zatiaľ 0/20. 0/20. Next. Táto tvár vyjadruje. Flirtationusness. Isto nie. Záujem? Nemyslím si. Šťastie alebo slušnosť? No ty môj kokot. Ty môj kokot. No ani jedno. Toto mi príde ako taký fejkový úsmev do piče. Čo by nejaký politik vytasal na nejakom politickom združení. Ani jedno za mňa. Ale jak si mám vybrať šťastie, isto nie. To mi príde moc fejkové na to, aby to bolo šťastie. Takže teoreticky by to mohlo byť oné. Slušnosť. Že ako v rámci slušnosti nejaká predávačka v obchode napáli tam nejaký popičí úsmev, aby predala niečo, čo potrebuje predávať pohodička. To by mohlo byť oné. To by mohlo byť ono. Poďme. 0/20 stále. Toto není šťastie. Keď si šťastie, nemáš proste úsmev takýchto, že ty kokot. Neexistuje do piče. To je kokotina ako mraky, počúvaj zatiaľ tento test. To je absolútna pičovina. Next. Táto tvár vyjadruje smútok, bolesť, hnev alebo znechutenie. No ty môj kokot. No z tohto jednoznačne oni. Z tohto by som zvolil hnev. A keď ako... Kto sa kurva takto tvári, keď je nasraný? Do piče nik. Nik sa takto netvári. Percento ľudí sa takto tvári, keď je nasraný. Pičovina. Wow, 1/20. Toto sú také sračky. To sú normálne... Normálne to chuj robil. Táto tvár vyjadruje trapas, smútok, emiu kurva zment, alebo hanbu. Čo ti jebe? To z tohto nič. To z tohto absolútne nič. Shame jednoznačne nie. Nevyzerá za hanbene. On vyzerá tak vďačne práve, že. On vyzerá tak, ako keby mu niekto, ako keby to bol nový žebrák na ulici a prišiel by nejaký blázen k nemu a vytasal 100 eurovku. Presne tak vyzerá. Proste, že ty koko, to ti jebe na hlavu. To ty si mi vážne dal teraz 100 euro. A normálne už ti sa zajde policii, že čo ti jebe. Však to bude môcť chľastať 2 dni v kuse za toľké peniaze. Na to tu není taká možnosť do piče. Trapas to není isto, smutok to není isto. Hanba to není isto a amusement, ty kokot. Pocit, že ťa niekto akože... Že rozosmerom spraví šťastným do piče. To nesedí ani kokot. Ale z týchto možností to sedí najviac. Čo kurva to... Do piče, čoho som sa dostal svetkom? Toto, že je trapas? Tak to vyzerá, keď je niekto strápnený? To neexistuje! To neexistuje! Počúvaj ma to tento test, no to je normálne odpad. Táto tvár vyjadruje pyšnosť, nejaký pocit nerešpektu voči ostatným, nadšenie alebo zlosť. No ty môj kokot. To je taký ukážkový príklad pyšnosti. Proste hlava hore a choj do piče. Ja som tu proste kurva veľký šéf. To bude presne ono. 2/20. Valím jak pila. Next. Táto tvár vyjadruje strach, záujem, prekvapenie, alebo nejaký súcit, alebo kieho otca. Jednoznačné prekvapenie. Proste, že ty môj kokot. Nemusím ani nič riešiť, proste je to ono, je to tam. 3/20, dávam tu comeback jak blázen. Next. Táto tvár vyjadruje smútok, hanbu, znechutenie, alebo nejaký ten disrespekt. Toto za mňa jednoznačne disrespekt. Smutná není, zahanbená nevyzerá byť, znechutená to by sa tvárila ináč isto. Disrespekt. Jednoznačne disrespekt. Je tomu tak, 4/20. Comeback jak blázen tu napaľujem. Táto tvár vyjadruje hnev, bolesť, znechutenie alebo smútok. Hnev určite nie, keďže už sme to mali. Bolesť isto nie, pretože keby ťa niečo bolelo, nebudeš ty kokot vyplazovať jazyk a kúsať si do neho. To je pičovina ako mraky. Znechutenie? No akože nie, ale z týchto to vychádza najlepšie zatiaľ. A smútok isto nie. Znechutenie. Ťuk. 5/20. Pome, next. Táto tvár vyjadruje túžbu, trápnosť, flirtatiousness, alebo lásku. Za mňa jedno, ako
Aký je rozdiel medzi týkokot nejakou túžbou a flirtatiousness? Tam je medzi tým podľa mňa nejaká extrémna korelácia, ale ako evidentne nie je podľa tohto testu. Ja by som tu napálil za ten úsmev a ten akože také šibácké oči. Tu by som dal toto jednoznačne, poďme. Bam, 6/20. Ja už neprehrávam od teraz. Všetko bude dobre. Táto tvár vyjadruje hanbu, hnev, smútok alebo bolesť. Hanba, týkokot možno. Hnev? Hnev asi nie. Možno smútok a možno aj bolesť. Možno smútok a bolesť. Ale smútok a bolesť je zase normálne korelácia aj k blázen do piče. Dajme smútok. Zatiaľ to bol vždycky to, čo som si myslel, že to nebude, takže smútok. Takže bolesť. Ty môj kokot. Prvýkrát som išiel sám proti sebe, tak to dopadne. Choj do piče. Táto tvár vyjadruje, to už teraz viem, že to je maximálna pičovina. Súcit, smútok, hnev alebo záujem. Ani kurva jedno. Ani kurva jedno. Ale ak si mám vybrať, tak ako... Bam. Chápeš? Ako tento test je joke. Normálne to je joke jak blázen zatiaľ. Next. Táto tvár vyjadruje. A mi ju kurva zment. Túžbu, prekvapenie alebo excitement. Jednoznačne toto. Je taká zaujatá niečím extrémne vtipným, čo ten druhý povedal. Jednoznačne toto. Je tomu tak, bráško. Next. Ty kokos. Ty kokos. Takto tebe to jebe na hlavu. Na čo sa tu teraz pozerám? Dobre. Táto tvár vyjadruje. Prekvapenie, záujem, túžbu alebo šťastie. Nie, nie, nie a nie. Toto vyjadruje, toto je presne ten pohľad, ktorý spravíš na týpka. To spraví, ktorý spraví nejakú absolútnu píčovi. A ty sa na pozerá, že čo to kurva? Jebe ti na hlavu. Čo, ako, čo si tu teraz kurva spravil? To je presne tak, toto je presne si, ktorý spravíš v takomto momente. Keď sa pozeráš na nejakú absolútnu píčovi, normálne si zastavuje mozog. Takto sa presne tváriš. Takže tým pádom by to mohlo byť aj prekvapenie. Lebo tie ostatné isto nie. Next. Interest! Jebe ti na hlavu? Keby niekto prišiel za mnou s takouto tvárou, tak aj nikdy v živote by ma nenapadlo, že by mal nejaký záujem o mňa. Nikdy. By som sa ospýtal, že či mu nejebe na hlavu tak maximálne. OK, next. Ty môj koko, toto vyzeralo trasne. Táto tvár vyjadruje smútok, hanb, znechutenie, alebo compassion, ktorý už bol, takže to nebude isto. Sadness nebol, shame nebol a disgust ešte nebol. Ale podľa mňa to by mohol byť shame. Toto by mohol byť čistý shame. Čistá hanba, lebo je taký, že kokot. Oči dodolo a že do piče Krista, dúfam, že to nikto nevidel. Hanba, jednoznačne hanba, poďme. Smútok! Jak? Tak to chcem vidieť hanbu potom, jak bude. To chcem reálne vidieť, jak bude hanba potom podľa nich. No ty môj kokot, next. Ty kokot. Dobre. Táto tvár vyjadruje znechutenie, lásku, nejaký súcit, alebo jeho kurva otca, alebo túžbu. Toto je čistá túžba, to tam ide, že ty môj kokot. Už aby si mi ho tam narval kurva do huby do piče. To je jasné ono. To je jasné ono. Je tomu tak? Je tomu kurva tak, bráško? Easy. Next. Ty môj kokot. Táto tvár vyjadruje smútok, píchu, trapas alebo hanbu. Ani kurva jedno. Presne takto vyzerám do piče, keď ty kokos stojím na zastávke a čakám do piče na autobus. Presne takto vyzerám. Proste zamyslený do piče, kúkam do zeme, po prípade vyťahne mobil a štukám tam nejaké píčoviny, len aby som vyzeral zaujatý. To presne takto do piče vyzerám. Ale z týchto možností, zľadom na to, že som hovoril o tých očiach smerom do zeme predtým pri hanbe, tak dám zase hanbu. A smútok už bol, toto tu už bolo a trapas už bol tiež, nebol? Myslím, že bol. Bam, je tomu tak. Vylučovacia metóda Forda kurva vin. Táto tvár vyjadruje šťastie, túžbu, slušnosť. Alebo to, čo už kurva bol a už isto nebude. Slušnosť určite nie. Túžbu určite nie. No ty môj kokot. Ale z týchto vecí jediná vec, čo nebola, tak je slušnosť. Aj keď takto vyzerá skoro, ako keby sa jej trásli ruky a nevedela by, že čo má povedať. Popravde s týmto ksichtom. Ale dáme slušnosť, lebo to ešte nebolo. Boha, im to jebe. Im to jebe na hlavu v tomto teste. Nikdy v živote by som nepovedal, že toto... Next question, nech to už mám za sebou. Táto tvár vyjadruje smútok, hanbu, trapas alebo lásku. Ani kurva jedno. Ale keď si už musím reálne vybrať, tak poďme na to zase vyučovacou metódou. Smútok už bol, asi. Hanba už bola. Láska ešte nebola. Láska nebola ešte. Dáme lásku, poďme. Trapas! Však ten už žiť nebol ešte do piče. No tak to ti je odpad, počúvaj. To ti je absolútny odpad. Next. Toto je jednoznačná bolesť. Toto není ani absolútne o čom diskutovať. To proste keď napáliš maličkom o normálne o hranu postele, tak presne toto je tá tvár. Toto je presne tá tvár. Ani to neviem čítať tie ďalšie. To je jednoznačná bolesť. Bam, je tomu tak, bráško. Táto tvár vyjadruje satisfakciu. Flirtatiousness. Lásku. Alebo súd. Toto tu bolo, toto tu nebolo, satisfakcia nebola. Ale satisfakcia toto nebude, keďže tak sa taká je, že... Rada ťa vidím, bráško.
Láska, poďme. Bam, 13/20. To nie je vôbec zlé, to je pohode. Jaký je môj vek? Ty kokot, 18/29. Identifikujem sa ako muž, s veľkým Ž. Ako by som opísal svoje politické postoje? No, tani, no ty môj kokot, ja som bol tak nie v strede, keď som si robil testik na politické postoje. Není som Američan. Som chudobný pod 25 tisíc. Chcem vidieť svoje nádherné výsledky. A to je všetko? To je všetko? To mi tu dá normálne len dve vety? Proste, že hej, to zlé, bráško. 13/20, nie je to zlé. No tak to choj do piče!